Ďalším rečníkom dnes večer je Marián Kaňuch, ale len tak ľahko mu nedáme slovo. Najprv si s ním spravíme taký krátky rozhovor, lebo niektorí ho poznáte, ale niektorí nie. Marián, nech sa páči, poď sem hore. On o tom nevedel ani dnes, keď sem išiel do Prešova, že nebude to mať také jednoduché. Nech sa páči, posaď sa tu k nám. Marián je farárom v Žiline. Marián je rodák tu nedaleko Prešova. Lada. Stále tady prechádzam ráno, večer, otras. Ale to, na to nemusíš odpovedať, ako veríme, že ty to nemáš v moci zatiaľ. Marián, ty si farár, že bojíš sa, že ti tvoje zamestnanie ukradne robot? Ja som normálne na tým rozmýšľal, že čo by som mu dal robiť. Nie, že nie. Vieš, že tvoje, že, no, lebo my v VVS už pripravujeme taký program, že už len dáš tie slova kľúčové a už povie kázeň za teba, vieš? Nebojíš sa toho ešte? Nie, ja skôr som rušil nejakú osobnú asistentku z neho urobiť. To by bolo dobre, to by som bral. Som robota, by chodil so mnou, to je jedna vec. Jasné, a možno by som mu dal aj... Neviem, ako tak, ale u nás ľudia veľmi nejak nespievajú až v kostole. Aha. Ako na východe sa spieva, tak by som mu dal ťahať. Alebo spevokoli by sme mohli mať roboty, nie? Akože tu všetko by ladilo. Ale že vraj sú v Japonsku už také nejaké roboty. Hej. Aj v Nemecku sú, že dá sa vyspovedať. Hej, v Nemecku je automat na spoveď. Hej, ja to som čítal, akože to pri reformácii 500 výročí vymysleli. Akože... Nekomentujem ďalej. A ešte som sa chcel spýtať, že jak zvládaš tie médiá okolo seba? Ako tak si tým prevalený, alebo... Ješ, Martin tu hovoril o médiách, a jak to ty, akože vieš, ty predsa máš byť vzorom pre nás v tom. Nesťažuj mi to. No, a niekedy človek by potreboval mediálny detox. Aha. A že... Normálne na tým uvažujem, že niekedy mať aspoň jeden deň v týždni, že to úplne celé vypojíš. Ja taký mám. Hej, no tak si na tom lepšie. A zvládam to celkom dobre, hej. No dobre, tak povedz Marián, že teda si tu, mnohí ľudia ťa poznajú, niektorí ťa nepoznajú. Kto je Marián Kaňuch? Ako by si sa opísal? Kto je Marián Kaňuch? Vy sa hodinu pred stretnutím dozviete, no ale... Akože ja väčšinou očakávam, že niekto, kto vedie iných ľudí, mal by vedieť, kým je, no. Je taká jedna pieseň, jedna kapela sa volá, že Casting Crown a ich nejaká jedna pieseň začína, že kto som ja? Aha, dobre. Že pán Zeme o mne vie. To mám brať ako odpoveď. Čiže zrnko v poli, niekto taký mohličký. Čiže tak sa... A napríklad, čo si myslíš, ako ťa vidia priatelia, kamaráti? Čo by o tebe povedali kamaráti? Tak ich opýtaj. No, je tu niekto... Kto pozná Mariána Kaňucha, nech dvihne ruku. Kto ho pozná? Že tak, že o ňom niečo vie. Tak vy, čo ste dvihli ruku, teraz skúste zakričať jedno slovo, ktoré ho opisuje, že fešák, alebo také niečo. Že skúste zakričať niečo na Mariána, niečo, čo ho označuje. Veľmi učenlivý, to znamená, že ešte sa musíš učiť. Tak ste to mysleli, chápem, hej. Ešte? Cestovateľ, ďalej? Tímový hráč, ďalej? Bežec, ale tomu sa dostaneme, ďakujem. Ale akože je to pravdivé, hej, všetko, že pohoda. Že tak berieš sa tak, hej. Dodal by si k tomu niečo? No, niekedy rozmýšľam, že som mal trochu spomaliť. Trvalo by trošku spomaliť v živote. Hej. Ale inak asi, ja súhlasím celkom tak. Rád behám, rád sa učím a stále sa rád učím. Ako nie, ja tomu tak verím, že vlastne... prestaneš sa učiť, prestaneš rásť. A to znamená, že v každom čase života, či máš 15, 20, 30, 40, stále treba. Čiže pre mňa toto je dôležité, stále sa nejak vzdelávať. To ťa posúva, lebo ak to posunie teba, tak to v podstate posunie aj ľudí okolo teba. Ak ty zakapeš, zakapú aj oni. Inak Marián, už to tu odznelo, teda keď hovoríš o tom behu, on rád beha, on normálne ráno, keď má mať kázeň v tej Žiline, tak on ide behať, hej, že on má v sebe myšlienky a on ide bežať, on teraz keď beží, on si to tvorí v sebe a keď dobehne ráno pred kostol, ešte si to zapíše a normálne u neho behanie je intelektuálna činnosť v podstate. A potom máš kázeň, je to pravda, nie? Ja si našiel normálne takýto rytmus života, že vlastne každú nedeľu, pokiaľ som zdravý, že v pohode, tak ja vždycky ráno, ja mám taký rituál, že a keď sa zobudím, ja stávam v nedeľu vždycky pre mňa tak akože okolo 5, aj skôr, ak sa dá.
A vlastne ja mám také svoje rituály, už som sa naučil mať rituály. To znamená, že ja si vždy ráno nejak čítam Bibliu a vždy si dám bielú kávu. To je taký nejaký každodenný rituál. A v nedeľu potom chodím vám behať, lenže musel som to otočiť, lebo keď si dáte kávu a idete behať, no máš nevždy, časté zastávky? Nevždy ale... stihnete dobehnúť domov. To je taká prax. Takže som to trošku otočil, ale je to veľmi dobrý priestor, vlastne, že človek, keď si ide zabehnúť, tak vlastne, lebo ja vždycky osobne ako finalizujem kázeň, ako nejaký taký ten už to finálne zhrnutie vlastne v nedeľu ráno. To znamená naozaj, že ja keď si idem zabehať niekoľko kilometrov, tak vlastne ja si to vtedy ešte nejak tak naozaj uceľujem a potom príjem domov a to dáme dokopy. Ale keď si budeš dávať tú kávu, budeš rýchlejšie behať, vieš, ako... A niekedy to nie je o tom, že rýchlejšie. To len taký typ, hej. Dobre, že to je niekedy dobehnúť. Inak, teraz taká reklamná vsúka. My sme vlastne pred týždňom založili VVS, EVS Trinity športový klub, že kde pozývame ľudí, aby športovali s nami, tak môže sa tam prihlásiť. A to je pre takých ľudí, naše prvé pravidlo je, že keď sa zohneš a máš tri pasíky na bruchu, tak môže sa stať našim členom, lebo EVS má v logu tri pasíky, vieš? Akože... A môžeš sa prihlásiť a to je o tom, že si chceme, že normálne máme aplikáciu, do ktorej si nahrávame, kto bol kde behať, bicyklovať a to vidíme sa navzájom a tak sa motivujeme. Ale ja som sa zľakol, že by ste vlastne triatlon chceli. Hej, no. A normálne, a máme taký challenge, že v lete chceme ísť skupina ľudí, ktorá rada behá na polmaratón a maratón, potom je skupina ľudí, ktorí radi bicyklujú, tak pôjdu na cyklistické preteky a potom skupina ľudí pôjde na triatlon. Tak keď sa chcete niektorí pridať, môžete, Marian, tak dúfam, že ty pôjdeš akože, ako vzora sa pridaš. A chýba mi tam ešte večer. No to rád, ale futbal. My ja sme takí individualisti, vieš, ako... Nie. Takže tak. A ešte som sa ťa chcel spýtať, že kedy sa vrátiš na východ, že Žilina je fajn, pekná určite, ale ako... Vráť sa, nie? Napríklad... Že mne volala Beyoncé včera, že Marian, že on má taký akcent, on nie je z východu. A ja, že hej, že je z východu. Vieš, že nevrátiš sa? Všetko má svoj čas. Akože chceli by ste, že by ste, nemohol by sa, nie? Akože, vieš, to som čakal, ďakujem veľmi pekne za pomoc. No a povedz nám, že čo si myslíš, že sa ti taká, hej, teraz, že tak sa, že čo sa ti tak si myslíš, že v živote darí? To je veľmi ťažká otázka, čo mi v živote darí. Tak akože moje také vnútorné prianie je vždycky bolo také, že nejak nasledovať Pána Boha to, čo On chce. A robiť veci tie, alebo také, na ktorých, ako keby som to tak povedal, že ktorým Pán Boh fandí, ktoré On žehná. Lebo nechcel by som desi na konci života povedať, že ja som sa minul. Hej. Takže pre mňa je hľadanie toho, čo Pán Boh chce so životom. Hej. To nie je také jednoduché, ale a veľmi rád, keď vidím ovocie, že človek aj robí, slúži a tak ďalej a je úplne vzácne, alebo nie vždy to tak je, hej. Ale je veľmi vzácne, keď vidíš, že to prináša nejaké ovocie, že sa niečo deje okolo teba s ľuďmi, že ľudia niečo prežívajú, že veci viery ich začínajú zaujímať viac. Hej, že nie sú tak nejak ľahostajní voči tomu, ale že im to nejak tak otvára oči. A to je ťažko, že som to ja nejak hodnotil, ale tak sa mi zdá, že počúvam mnoho príbehov aj z nášho okolia, z nášho zboru, že Pán Boh tak pôsobí a otvára oči. Ak toto sa deje, tak to podľa mňa úspech. A čo si myslíš, že sa ti nedarí ešte? Á, dokončiť dizertačku. Nedarí sa ti. Akože darí, ale mám deadline 4.4. a to není jednoduché. Taký, jak ty, ľavou zádu. Čo by si ešte sa chcel v živote naučiť? Čo by si chcel ešte zažiť? Ja som vždycky napríklad chcel v minulosti, že som tak hovoril, že ja by som rád niekedy tak videl aj svet. Hej, že čo ako žije svet, ako žije cirkev vo svete. To bolo také moje prianie niekedy. A zistil som, že vlastne ja mám 39 rokov a ja už teraz môžem niekedy povedať, že Pane Bože, ďakujem. Že už nie. Hej, že dostal som takú možnosť, že vidieť svet a to je pre mňa to je ohromne obohacujúca vec, že vlastne keď cestuješ,
a máš možnosť vidieť, stretnúť iných ľudí, iné skúsenosti, iné zážitky. To je veľmi dôležité pre mňa, pre môj život. Čiže, tak. Ako by vyzeral tvoj super deň? No ja mám také dni. Ja chápem. A nejak vždy úplne veľa, ale a tak opíš, pre mňa je super deň, že tak ráno vstanem. Jak dnes napríklad, že si tu s nami. To bol taký rýchlejší deň. Ale môj taký super deň, ja neviem, pre mňa je dôležité, že ráno vlastne, keď mám priestor, že môžem si zobrať Bibliu do ruky a môžem začať deň týmto. To je pre mňa kľúč. Ja som zistil, že vlastne, ak sa to nedieje denne, tak potom niečo stráca. Čiže týmto, keď začnem, a potom, keď vlastne, lebo ja mám vždy veľa všelijakých takých povinností, a že keď sa mi tak darí, že tie veci, že sa odsypávajú, že idú. Ale tak nejak úplne super. Keď veci idú, to mám rád. Marian, ďakujem za rozhovor. A tak trošku iba. Tešíme sa na tvoj talk. Budeš mať talk pre nás Ešte lepší život. Ale najprv EVS Band a potom Marian Kaňuch. Ja teším sa, že môžem rozprávať na východe, lebo Žiline mi vždy hovoria, že pán farár, vy tak rýchlo rozprávate. Som tu doma. A to je preto dobre, že si aj na našej web stránke chcemviac.com, lebo to je východňarská chcemviac.com. Len tam tam sa mekčeň nedá dať, vieš, ako. Dobre, takže Marian Kaňuch. Konečne môžem rýchlo hovoriť.